Vysoké Tatry, dámy a páni, dnes je na ne naozaj krásny výhľad. Môžeme byť na ne právom hrdí, čo si budeme hovoriť ako na jednu z mála vecí možno. No možno práve tieto krásne slovenské veľhory zlákali mladú korejskú rodinku, aby sa presťahovala tisícky kilometrov z Južnej Ázie až do Gerlachova, do dedinky práve pod Tatrami. Rodinka evangelického kazateľa, alebo farára, ktorého priezvisko je také čisto tatranské. Dobrý deň, prajem. Pani Koch? Áno. Zdravím vás, ja som Vila Rozboril, zdravím vás, dobrý deň. Môžem počuť vašu esterku na chvíľu?